Naša kritika smerovala proti všetkým, aj bude smerovať proti všetkým, ktorých politika poškodzuje Slovenskú republiku. Je ešte aj zaujímavé to, že išlo o urážky Ficových voličov, alebo teda dôchodcov, ktorí tam zjavne boli na nejakom mítingu Smeru, ale trestné oznámenie podalo Právo na pravdu, nie Smer. To je také zaujímavé. No mne sa to video zdalo tak, že je to naozaj politický útok na stranu Smer a hlavne teda na voličov takých tých skalných strany Smer, pretože jednoznačne tam bola snaha o extrémnu dehonestáciu dôchodcov a je všeobecne známe, že práve dôchodcovia sú cieľová skupina strany Smer a je to jadro ich voličov. Áno, a je také zaujímavé, že som nevidel vo verejnom priestore, že by sa tých dôchodcov zastal Smer aj Hlas, pretože aj Hlas získava určitú časť voličov z tejto skupiny obyvateľstva, ale my sme si považovali za potrebné sa ich zastať, pretože si myslím, že naozaj to video bolo spôsobilo vyvolať určitú vlnu nenávisti a možno aj útokov na dôchodcov. Veľakrát sa hovorilo predtým, že ste vlastne projektom Smeru. My sme toto aj rozoberali v tejto relácii, vy ste hovorili, že to nie je tak. Nakoniec sa ukázalo, že dosť často kritizujete stranu Smer za ich politiku, ale toto ako keby bolo dôkazom, že sa tých smerákov zastávate. Nezastávam sa smerákov a vôbec takto. Nie sme ani žiadna proxy strana Smeru, ani Hlasu, ani druhej strany toho z politického spektra. Naša kritika smerovala proti všetkým, aj bude smerovať proti všetkým, ktorých politika poškodzuje Slovenskú republiku.